Ďakujem, priatelia, som veľmi rád, že pri takomto množstve ľudí neviem, či budem vedieť dobre vystupovať. Som trošku pri najmenšom približne nervózny, ale chcel by som samozrejme Boriskovi zaželať samozrejme zdravotné nezávadné úspechy, čipernú myseľ tu aj v zahraničí, a malé cestovné náklady, ktoré sa odrazia na výsledku. To som nečakal. No, no, no.
žiadnosti je. Yeah.